दबा दे। V mene Boha Otca i Syna i Ducha Svätého. Amen. Milí snúbenci, Paľková, Pečka, môžem vás takto nazývať, svadobní hostia, bratia a sestry. Pred oltárom tohto chrámu dnes stoja Pavol a Petra, Pečka, ako ženich a nevesta a majú vstúpiť do manželstva. Našou túžbou je, aby Pán Boh vypočul ich prosbu, keď mali takú túžbu, aby vstúpili do stavu manželského pred Pánom Bohom a stali sa jedným telom. Našou túžbou je, aby Pán Boh túto túžbu požehnal a posvetil svojou prítomnosťou, aby dal do sveta takú radosť a ochranu nad vašim manželstvom. Teraz vypočujeme slovo Božie, ktoré nám poslúži ako základ takého rozmýšľania